To sa stalo minulý rok. Išiel som na privát. Bol to proste byt, v ktorom pasáci mali tam objednané také Venezuelčanky z Kolumbie a takto. A oni im prenajmali ten byt a ja som im tam vlastne niesol, že obed. Takže bolo to také, že zaujímavé, lebo som vyšiel na poschodie, oni moc nevedeli po anglicky, ja som nevedel po španielsky a som tam vyšiel, no a po dverách som uvidel proste 4 ženy, proste to bolo vidno, že to sú akože šľapky. Oni chceli, že by som im to išiel položiť do kuchyne, neviem z jakého dôvodu, proste som mal vstúpiť, mi povedali, že come here, tak som išiel vlastne dnuka, položil som im to na stôl a v tej kuchyni proste bolo akože dosť cítiť, aj neviem, jak to popísať, akože moč, hej, asi. To bol moč. A plus tam bol cítiť, že to len toto, čo cigani akože berú, vieš. A ten zápach bol akože takto kombinovaný, no a už mi to bolo ako čudné, tak hovorím, no nič, že goodbye, hovorím, že máte objednávku, no a ak som vychádzal, tak sa zrazu otvorili dvere, ktoré boli vedľa tej kuchyne a vyšli tam takí traja typci, potetovaní totálne, ešte podľa mňa vyšší jak ja, mali tak 120 kg, 130 a oni sa ma začali už akože plynule po anglicky pýtať, že čo tu robím, že prečo som im to donesol až sem a že prečo som im to nedal pred dverami a že no a nezačal potom aj tie dievčatá žubávať, ale to neviem prečo, a neviem čo im hovoril, asi niečo s tým spoločné, lebo on začal už po španielsky hovoriť na nich, takže vlastne rýchlo som stamať odišiel a oni mi vlastne o nejakú hodinu mi písala podpora, že prečo som im to nosil do kuchyne. Že keby sa oni sťažovali z tej donáškovej služby, vieš, no, tak som im povedal, že proste chceli, aby som im to odnesol do tej kuchyne, že oni ma o to poprosili, tie dievčatá. Oni že jasné, že v pohode, takže tak. Tak tam se děli teda zajímavé věci, pokud to smrdilo po moči. Hej, strašné. Potom som ani nerobil vlastne v ten deň už, lebo som sa išiel domov sprchovať, hneď som išiel aj do obchodného centra najbližšieho sa vyumývať, aké aspoň tie ruky, lebo nezdalo sa mi to nejako. A pri jednej typke, ktorá mala, že sukňu, som mal pocit, že to je nejaký taký jak ladyboy, lebo lebo nejako čudne to tam stalo, vieš, keď som sa na ňu pozrel, že to bolo, že nejaká kobra na mňa vykukuje, no tak som rýchlo radšej stavať odišiel. Ale není to akože dobrý pocit, keď som pozeral na tých potetovaných ľudí, no, na tých pasákov, lebo to z nich vyžarovalo, že to sú proste ich šefovia, vieš. Ještě se budeme bavit o tom, jak byl Killer Mačka u Resta na návštěvě, o jeho názoru na politiku, jak těžké je dostat se do politiky a sehnat si tam práci, anebo třeba názor z politiky na Babiše a na Fica. Máš zkušenosti s Boltem, nebo věnuješ se tomu, tak co bys nám o tom řekl? No, jazdím na bicykli primárne, 80% času a ostatný čas je vlastne na aute a to je len v prípadoch, kedy je zlé počasie, alebo keď sa mi to vlastne oplatí, lebo niekedy dajú Volt, má také veci, že niekedy dá, že auto má určité že zľavy, alebo v nejakých časoch, že ti dajú nejaký bonus k objednávke, napríklad, že od 4. do 10. máš plus 20%, tak vtedy idem vlastne na auto. Sa prepnem, lebo sa mi to viac oplatí, keďže to hádže nejak dosť to proste hádže za nejakých 7 km som mal, že 12 €, hej, takže to bolo v pohodičke. A na tom kole jako přijde ti to rychlejší v Košicích se orientovat než autem? Hej, ako príde mi to rýchlejšie na bicykli robiť, lebo zamknem si ho, kde chcem, len s tým rozdielom, že je tam väčšie riziko toho, že mi ukradnú bicykel, čo sa aj stalo vlastne minulý rok v septembri. A i když jsi ho měl zamknutý? Hej, mi ho a jak dlouho jako jsi ho měl, že jsi ho neviděl? Nejaké 3 minúty. Wow, za 3 minúty ti ukradli kolo. Kým som išiel pre objednávku, za 3 minúty, áno, mi cvakli vlastne. Ako tá reťaz stala možno 30 €, ale tak musel som si zabezpečiť lepšiu, hej, lebo to bolo fakt 3 minúty a potom, čo som pozeral na kamerách, čo som vlastne volal, ja som volal vlastne aj políciu, aj takto a oni prišli a sa ma spýtali, že či to vlastne aj chcem nejako že riešiť, lebo že ten bicykel ako nebol, že drahý už, lebo chápeš, vedel som, že prečo to robím, že si nekúpujem nejaký elektrický, akože bol to elektrický, ale nebol zase nejaký, že drahý, proste aj malý mi bol, proste ja mám 2 metre, vieš, tak to bolo také, že
Proste nebol, že z nejakej kategórie, že stalo, že 1000 eur, stalo, že 500, ale aj tak, vieš, proste na tých elektrobicykloch je najdrahšia baterka, no. Řetěz ten byl jak tlustej, když tě odsvakli. Ja by som povedal, že jak prostredník. A na klíček je, nebo na číslíčka? Na zámok bol. Oni mi vlastne necvakli, že priamo keby ten, ako tú reťaz, ale ten zámok proste nejako to rozstrihli, vieš. Takže on odpadol, on tam ostal ten zámok a aj tá reťaz, len nejako to cvakli, lebo bolo to vidno. Takže no tam bolo vidno také jak zúbky, vieš, potom, že to bolo fakt, že cvaknuté. Bolo to nejaký vercek, akože taký, čo sa využíva, podľa mňa. Povedali, že to využívajú klampiari akože v autoservisoch a tak to vieš. Takže... To jste vytipovali. A ještě nějaké zajímavé zkušenosti máš tady s rozvážkou? A ještě vlastně pro něco mě napadlo, jestli můžeš dělat volt a i bolt jakože naraz. Hej, môžeš robiť volt aj bolt naraz, ale nesmú ti na to prísť. Proste potrebuješ mať nejaký nastavený rozum tak, že by si bral tie objednávky, že ich máš napríklad po ceste. Musíš mať v prvom rade musíš byť podľa mňa Košičan, alebo človek to pozná akože Košice na 100%. Jo, nebo to svoje, kde by pracoval prostě, to svoje bydliště. Áno, lebo nemôžeš proste zobrať z voltu objednávku, keď ideš na jednu stranu mesta a ty vieš byť zapnutý aj v Bolt aplikácii a zoberieš objednávku, ktorá je zase na druhej konci mesta, vieš, lebo oni to potom vidia v tej aplikácii svojej, že ty ideš na jednu stranu, potom na druhú a ten deň ťa nevyhodia, ale keď to urobíš na druhý, na tretí deň, tak už ti zablokujú buď jeden alebo druhý účet a ťa vyhodia. Takže musíš brať tie objednávky tak, že s rozumom, no. Že vlastne, ktoré máš po ceste, no. Kvak. No a tak dobrý, tak otázka byla ohledně drog, že se tě mám zeptat. Tak neviem, no, ako čo by chceli počuť, ale nie, akože nikdy som drogy neskúšal. V kontakte som s nimi bol, lebo raz sa mi stalo, keď som išiel do Viedne letecky z Košic, tak typek si vytiahol vedľa mňa. Predpokladám, že to bol kokain, takže si natiahol čiaru a užíval to vlastne vo lietadle, ale inak ja som drogy, žiadnu marihuanu ani inú drogu som nevyskúšal, no ani to nemám v pláne v budúcnosti. Dobré, tak otázka ohledně Natálie. Co si s ní zamýšlel? Třeba to plánovali jste děti nebo něco takového? Ja nie, s Natáliou som absolútne nič nezamýšľal. Toto, čo sa vlastne píše na Discorde a tak, to sa písalo, to sú čisto fake infa. Natáliou. No tak to teda jako, že nevím, protože jsme o tomhle aj měli jakože malou rozepři, jako v rámci moderování serveru a jakože podle mě jako se ti Natálie líbila, ne? Jakože... Akože áno, to by som klamal, keby som povedal, že nie, ale tak potom, keď som zistil vlastne o nej viac informácií, tak som si povedal, že do toho vlastne nepojdem akože dačo s ňou skúšať ani také tie veci. Počkej, já jsem zrovna totiž ten čas jako Natálii sledoval taky, nebo jakože vzhledem k tomu někdo jí dal na Discord a tak jsem jako na ní kliknul a asi 2 týdny jsem se s ní bavil, jo, hrál jsem s ní nějaký kreslení a tak dále, možná to hrál taky. Nie, s ňou som nič nehral, lebo ona mi len my sme si písali nejaký čas, ale to bolo možno ani nie mesiac, dá sa povedať, mimo chatu, akože na Twitchi, hej. No, přišlo mi tam docela jako miláčku, srdíčko a pak jsem jakože slyšel, někdo řekl, jakože to spolu pečete na tom streamu Natálie a ty a... Ale to si podľa mňa milíš. Ale řekla, že tě má ráda jenom jako kamaráda nebo něco takového. A pak mně přišlo, že to docela jako změnil tón jako na tu Natálii, pak už se ti tolik nelíbila. A to si nemilíš? Ty ostal to, čo Jordisková je teraz, tá, neviem, jak sa volala už, Indulonka, lebo s ňou to bolo. Tyjo, ne, to vůbec nevím. A tady o tomhle. Lebo s ňou som srdiečkoval, práve, že s Natáliou to také nebolo, takže podľa mňa to skôr myslíš. Protože mně přišlo, že jsi jako bránil jako dost na tom Discordu a tak dál. Natáliu vôbec, tá čo si, nie. A pak právě, když řekla, že tě má ráda jako kamaráda, tak na ní byl docela jako hnusnej, no. Jako co si já pamatuju teda. Nie, čo si toto musí byť fake info, to vzdal. Jo, takže já si nejsem jistý jako s těma drogama a tak dál, ale s tím toluenem tady možná někdo drogy bere ve velkým a toluen a má problém s pamětí. Možná jsem to já teda, jo, ale... Je to možné, to vzdá. Já bych řekl, že teda ne, že to je možná někdo jiný, ale dobře. Natália uzavřená. Natália je, takto poviem pravdu, akože keby som povedal, že sa mi nepáčila, že by som ju nešmykol, tak to by som klamal, akože to je jasné, ale potom, jak som si vlastne
u nej akože zistil nejaké veci a takto, tak som si povedal, že ani snažiť sa nebudem. A vlastne ešte jedna otázka tam taká bola, čo mi písali aj teraz na Discorde ohľadom tých 20 eur na PayPal. Neviem, či si to zaregistroval. To taky mne napísali. Ja som jej poslal akože 20 eur a to sme boli v takom štádiu, že mala asi 5 ľudí v čete, z toho 4 boli, že závodní troli od Grindera a potom ja taký, že jeden normálny. Tak ona ma vlastne poprosila. Normálne, dobre, tak budeme ti označíme tě za normálního, pokračuj prosím. No, áno. Tak vlastne ona ma vtedy poprosila, keď začínala akože streamovať, alebo ja neviem, ona hovorila, že nejaký nový setup mal, alebo neviem čo, tak chcela začať streamovať, tak ma poprosila, že má akože link akože pod streamom, takže či akože že či nemôžem vyskúšať, že či jej to funguje. Tak som povedal, že jasné, že vyskúšam, že ti pošlem 20, že potom to pošlo naspäť. No ona to poslala vlastne naspäť. Pěkný příběh se tady připravil a jde vidět, že přemýšlel nad otázkama. Tak fajn. Necháváme na posluchařích, ať si to přeberou podle sebe. Tak nech si to ľudia přeberou. Kvak! Ty říkal, že ti to teda nevadí, mně to přijde taková blbá otázka, tak ohledně toho panictví, jestli k tomu chceš nějak vyjádřit. Ohľadom toho panictví, no, tak to je akože tiež ďalšie také, že fake info, vieš, lebo na Dutinkyho Discorde sa veľa vecí hovorí, že fake info, ale tak ja to beriem, tak sa povie, že v rámci srandy by som povedal. Kvak! Tady mám takto na babka v Amerike, máš jako babičku v Americe? Ja to neviem, odkiaľ zobrali, akože písal som, že mám rodinu v Amerike, čo mám, ale babku tam určite nemám. Mám tam takú, nepovedal, ako je to podľa mňa asi vzdialenejšia rodina, ale je to taký, že môjho deda sú tam, že bratia. Kvak! Tak ještě něco o vysoké škole bys nám mohl říct? No tak študujem akože v Košiciach na UPŠke, Univerzita Páva Jozefa Šafárika a... Takže studuješ momentálne, jo? Hej, akože aj doslova by som povedal, lebo sa učím na štátnice, lebo som momentálne že v 3. ročníku a stala sa mi taká vec, že ja som mal mať akože do 23.5. urobené všetky skúšky a to som ja nevedel, ani niekoľko spolužiakov, ktorí idú so mnou na opravný termín. A my sme vlastne nestihli urobiť tie skúšky do 23.5., keďže sa vybukovali všetky termíny a sme písali aj tomu docentovi, že my sme asi končiaci ročník a že potrebujeme to dokončiť do 23.5. a že sme si neuvedomili, že aký je datum, keďže sme nevedeli, že to dovtedy treba, lebo nám povedala jedna spolužiačka, že to treba do konca júna urobiť. Tak sme boli v tom, že do konca júna, že ešte týždeň máme čas. No a ja som to teda nestihol urobiť, ani nejakých pár ďalších ľudí, takže momentálne, ako dokončil som tú skúšku v priebehu júna a momentálne sa učím na štátnice, ktoré mám 20-21 august, vlastne tento mesiac. Takže bakalářku už máš hotovou, jo? Jasné, hej, to som mal na Bčko urobené, takže 20. mám obhajobu bakalárky a 21 mám akože štátnice z 3 predmetov. A co studuješ za obor? Verejná správa. Co to znamená? To bude sebe nejaký úředník? Verejná správa to je vlastne, dá sa povedať, politika. Akože nejaká európska, nejaká štátna, chod štátu sa tam, učí sa tam vlastne o chode štátov iných, aké typy demokracií tam sú, no, politických systémov tam sú a podobne, no. Ja takže plánuješ třeba to jít jako do nějaké strany nebo do parlamentu jako se dostat? Vieš čo, keď som akože začal študovať tú školu, tak som plánoval aj do konca vlastne roka 2024 som to plánoval, ale momentálne už mám plány iné, takže už neplánujem. A si ti naviažem rovno na tú otázku mestského policajta, keď už sme pri tom, keď môžem, tak vlastne, hej, mal som v pláne ísť za policajta, mal som v pláne ísť za mestského aj štátneho, ale nakoniec som si povedal, keď mi vlastne sused povedal, že koľko ako PMIčkar zarába, tak som si povedal, že to je možno o nejakých 50 eur viacej, čo som mal ja vo Volte, vieš. V čistom. Čo ja akože na bicykli idem, tak vlastne on nejakých 50-60 eur zarobí viacej ako policajt a tam je podľa mňa dosť veľká zodpovednosť, tak som si povedal, že už za toho policajta nepôjdem vôbec a nájdem si asi nejakú inú robotu mimo politiky, ale niečo v takom akože svojom obore, čo som vlastne vyštudoval, lebo pravdepodobne už nebudem pokračovať na magisterské štúdium, lebo plánujem odísť z Košic, takže to je k tomu, no. Tak to je docela škoda možná, protože jako co vidím, nebo co jsem slyšel, takže seš právě jako hodně se zajímáš o politiku a v tom případě právě to, no, kdybys jako pracoval
aspoň třeba nějak, jako nějaký sekretář nebo takhle, jako, a jak se tomu říká, nějak vznešeněji, jako nějakýho, víš co, ministra nebo něco, tajemník, kdybys byl tajemník někoho nebo tak, takže bys byl, jako, bys byl v rámci té politiky, no. Tak to je akože na Slovensku ťažké to v tomto. A to aj keď, že dokončím tie ďalšie 2 roky to magisterské, tak to je vlastne fúha. To by som musel buď si zohnať za tie 2 roky veľmi dobré kontakty a tým pádom, že akože ja môžem to dokončiť, ale podľa mňa tam ma nevyberú, lebo musíš byť maximálne šikovný, čo ja akože nehovorím, že nie som, ale proste v tejto branži to funguje len skrz kontakty na 90%. 5% by som povedal. Tých 5% je fakt, že ťa vyberú na základe toho, že kde si študoval, čo si študoval a tieto veci, že máš niečo za sebou. Takže do toho už asi by som do tej politiky nechcem ísť. A čo sa týka inej práce, tak ja neviem, bakalárka, takto, no ako nie, že bakalárka, ale bakalár, keď budem, tak dá sa robiť aj dobrá robota s tým nejakého, nie, že nehovorím, že advokáta, lebo to nemôžem robiť, ale v nejakej realitke proste nejaké papiere alebo také, čo proste nejaká administratíva, tak to je celkom dobre platené, takže skôr sa zameriavam na toto, no, lebo ja som akože vyučený, ja mám strednú školu s maturitou akože realitný maklér, takže asi v týchto šľapajách pôjdem ďalej. A proč bys jako nechtěl v rámci té třeba politiky někde prorazit, jako nevím co být, starosta nebo primátor, možná nevím, Košic, nebo jak to tam máte? To no, akože dalo by sa, ale na to potrebuješ byť akože mať akože dobrú hubu, by som povedal, akože ústa a ja som vlastne zistil počas tej vysokej školy, akože keď som bol v prvom ročníku, tak som si povedal, že hej, na to mám, že dačo budem proste nejaký, ja neviem, poslanec v mestskom zastupiteľstve, primátor, starosta, aj o prezidentovi som rozmýšľal, vieš, ale nakoniec som zistil, že proste nemám na to, no, že to sú proste len mokré sny a že budem rád, keď budem mať nejakú dobre platenú robotu a takto, no. Jo, tak sní, tak já taky jsem velký snílek, takže já ještě předtím, než se vlastně do něčeho pustím vůbec, tak už sním o těch velkých výšinách, ale samozřejmě uvědomuji si, kde jako stojím, že jo, a tak, no. Existujú nejaké mantinely, vieš, nejaké také, že schodíky, kde proste vieš, na čo máš a vlastne ja som počas tej výšky zistil, že nemám na veľa vecí, takže proste sa držím nohami pri zemi a tak som sa proste rozhodol, že takto to asi bude najlepšie a chcem vyskúšať nejakú prácu mimo Košic. To je pěkný, že to takhle člověk uměří. Na druhou stranu, pokud je to tvůj sen nebo něco, tak vždycky můžeš zkusit nějak jako koníčkem nebo takhle se nějak protlačit a třeba se naskytne příležitost. No jasne, vlastne aj toho poslanca vieš robiť aj s bakalárom kľudne, vieš, aby ťa nejako zvolili, že si urobíš kampaň napríklad na mojom sídlisku alebo v meste celkovo, vieš, tak to sa dá aj s týmto titulom, prípadne aj by som si to vedel dokončiť možno externe, keby že mi nevyjde práca, alebo aj popri práci to už, vieš, to sú 2 roky, ako zaplatiť za to možno nejakých 800 eur na ročník, ale časom sa to dá všetko, vieš, takže zatiaľ som momentálne rozhodnutý tak a uvidíme, že čo sa stane. No a o politiku sa zajímáš celosvetově nebo jenom jako slovenskou? No jasne, celosvetovo. Hej, akože všetko. Sledujem akože primárne našu a Česku, ale akože v rámci akože školy sa musíš ako sústreďovať na celosvetovú, hej, ale tak primárne ja sa fakt akože sústreďujem na tú našu Slovensku a na tú Česku a prípadne ešte z tej V4, akože aj Poľsko a Maďarsko, akože aj tam mám celkom prehľad o ľuďoch, stranách a takto, no. A co si myslíš třeba o Trumpovi? Trump? No, to je oranžutan, proste. Nemám na neho akože dobrý názor určite, za mňa to je určite, že zlý prezident, ktorého si Američania zvolili. Ale tak vlastne aj tí republikáni, ťažko povedať, ja nehovorím, že nemajú vo všetkom pravdu, len škoda, že sa proste demokrati a republikáni nevedia dohodnúť na určitých veciach, aj čo sa týka napríklad tejto vojny, lebo ja tiež nebudem nadávať na republikánov, aj keď si vezmeme inú tému akože vojna, tak aj oni majú nejaké dobré názory a určité veci, ktoré chcú presadiť a zase demokrati ich nemajú dobré a to mi príde na tom, akože na tej celej politike škoda, že sa to nevie nejako sklbiť a fakt sa, že politikuje, by som povedal, že aj keď oni vedia, že je tu dobré, že je to prospešné pre ľudí, pre svet, tak to neurobia, lebo budú si stáť za svojím, aby ich ľudia volili s nejakou
víziou do budúcnosti, že oni to vtedy zamietli, nepodpísali, neviem čo a nakoniec zostane len pri sľuboch. Tak to je podle mě ta politika v tom je těžká, že takhle jako musí lidi hodně slibovat, no a takový jako řekněme i že lhát si myslím, že ti lidi ví, že prostě tohle nemůžou splnit a tak dál, ale musí prostě to namazat na ten rohlík prostě nějakou tu pomazánku pro ty lidi, aby prostě je zvolili, no a vlastně jako ten čestný politik a někdo, kdo to jako myslí dobře s tím státem a chce být poctivěj, tak se asi vůbec nedostane k té moci právě protože nepřelže jako ty bez těch lží, když jim řekne, jak to jako je, že prostě tvrdá pravda a tak dál. Jo, tady, že u nás německý platy nebo něco padlo, že jako to, tak prostě, když někdo bude říkat, že to jako musíme utáhnout do pasky a něco, tak se nedostane k té moci, no. Samozřejmě, že zvolí si Babiše tady třeba lidi, protože jim přidá 20 € na důchodu nebo něco a to ono, hotovo. Áno, tak vlastne o tom je celá tá politika, takže a ešte tá česká politika, no to sa dosť podobá, ako nepovedal by som, že sa podobá, ale keď sa stane to, čo sa stane vo vašich voľbách, ktoré budú čo chvíľa, tak vlastne ja si myslím, že Babiš bude proste iný Babiš, ako bol Babiš pred pár rokmi. Jaký podľa tebe bude teda? No, podľa mňa sa zmení. To bude niečo podobné ako u nás Fico. Proste Fico bude iný akože Fico 3 bude iný, ako je Fico teraz 4 vlastne. Taký mám pocit. Podľa mňa bude Babiš nejaký taký, že viac proruskejší, bude viac si dovoľovať vo všetkých akože sektoroch, by som povedal, čo sa týka všetkého. Takže to bude pro nás horší. Ja si myslím, že to bude horšie, no len závisí, že koho vlastne do tej vlády, alebo akože čak ešte sa to môže zmeniť, ale ja si myslím, že tú vládu poskladá s Okamurom a komunistami, takže to záleží, že ako sa oni k tomu postavia, ale myslím si, že to bude viac pravicovejšie, ako to bolo za jeho minulých vlád. No. Tak to je smutné, já jsem teda jako, že proti Babišovi mně to přijde jako bezpáteřní člověk, který jako asi jakože to je chytrý, že jo, má spoustu, je ohromně bohatý, ale jakože využívá, že jo, takový kličky a tak dál, jo, a je jako nemorální hodně a očividně i hodně lže. Dokonce německá televize nějaká tak měla jako dokument nebo něco takového, nějakou pořad nebo blablabla, nevím, co to bylo, nějaký díl, kde byly jako 3 nejskorumpovanější nebo něco politici v Evropě nebo něco takového. Vím, že tam byl Lukašenko, ještě někdo a vím, že tam byla i Babiš mezi něma zařazený. No jasné, tak to je jasnačka. Takže prostě, nevím, ale jako Babiš rozdá koblihy, on na to má a bude mít ty hlasy, no prostě, takže... No bude mať, jasné, tak ono, vieš, keď si to vezmeš takto, tak som pozeral jeden taký prieskum, že koľko akože Babiša volia ľudia v Česku nad 65 rokov alebo 60, proste tí starší, čo už idú buď na dôchodok, alebo sú nejakej polpenzii alebo niečo také. No a proste to bolo drtivé víťazstvo, tam bolo nejakých 80%, že ho fakt volí toľko ľudí, vieš, takže to mi príde akože také, že čudné, ale na druhej strane to je také, že vždy tí starší ľudia budú voliť proste ľudí ako je Babiš, Fico, Orbán a takto, no. Neviem, že čím to je, že či akože im stačia sladké reči a prichádza už vekom demencia, ale je to tak, no. No asi jo, jsou lehce asi ovlivnitelní a taky jim jako jde na ruku třeba s těma nějakýma důchodama nebo něco a je už nezajímá, jako by to bude mít dopad na jejich vnuky nebo tak, no prostě. A to jsem se tady ptala i jako sousedky, která má už jakože požehnaný věk a ta se ptala jako kamarádek, která říkala, že teda Babišovi nebude, ale že oni jako budou volit toho, kdo jim jako přidá nejvíc nebo něco, takže Babiš, no. To jim přidá nejvíc, hej? No, tak to je jako... Je nezajímá prostě ta budoucnost nebo tím, že se nějak ničí ta státní pokladna nebo nic takového, je prostě zajímá to, že oni z toho budou mít to a hotovo, zajdou si, hodí si lístek a jdou domů a dál to neřeší, no. Však áno, a to si ešte vezmi, že u nás Fico proste tlačí na 13. dôchodky nejakých 600 eur, to je, vie, že každému dôchodcovi to vyplatí a oni, že tak áno, lebo Šimečka progresívec by nám to zobral a že Fico nám to dá, ale na druhej strane oni nevidia, že vlastne on im tých 600 eur dal, vznikol z toho deficit 1 miliarda eur a na druhej strane im zobral, že 1000 eur, hej, že zobral 300 eur na rodičovskom príspevku,
a zvyšil DPH a takto, vieš, tak, že oni toto nevidia, oni vidia, že proste dostanú tých 600 eur v decembri pred Vianocami a tým to vlastne hasne, vieš, že proste Fico je boh. Oni mají mají dobrý marketéry, nebo jak to nazvat, že jo, a ano, samozřejmě ano, ty ano. peníze prostě, pokud se ten stát má nějak jakože nějak fungovat, být namazaný, tak to no, tak se musí i někde vzít, no, přesně tak, jak říkáš, tak třeba přidají tady 20 euro na důchod nebo něco, ale pak se třeba zdraží, já nevím, chleba nebo ty výrobky, že jo, co ti lidi kupují, jo, a tak dále, nebo něco jízdný a tedy, nebo u doktora se blablabla, prostě něco, no, takže ono sa to niekde vybere, no ale tak tí lidi to nevidia. Niekde sa to vybere, áno. A nevidia to. A napríklad aj na Discorde máme ľudí, ktorých nebudem menovať, ale ktorí volia, že Fica, volia, že Republiku. To sú u nás takí nackovia, by som povedal. Teda nie, že povedal, ale fakt sú nackovia. A potom volia proste nejaké také strany. A pritom tí ľudia, ktorí ich volia, chodia pracovať, že do Nemecka, do Švajčiarska a takto. A potom na Discorde v politike nadávajú, že napríklad jeden človek nemenovaný chodí pracovať alebo pracoval vo Švajčiarsku v Nemecku a potom vlastne v politike nadával, že Nemecko, že muslimovia toto, Švajčiarsko toto a také tie veci, no ale vlastne peniaze musí mať, sú dobré, no. Tá životná úroveň, tie celkovo proste, je mu to dobré, ale proste jeden zachytný bod, ktorý je vlastne problém v celej Európe, mu vadí. A tým pádom je všetko zle, ale tie peniaze mu sa mať nevadia, takže je to akože maximálně čudné. Ještě bych se teda zeptal na návštěvu Resta, jestli se tam něco udělalo zajímavého, a jestli bys nám to teda nějak popsal. Jeli jste teda z Vídně s Grinderem. Áno, aj s Piťkom, ktorý bol šofér. No a vlastne po tej ceste sme išli vlastne k Restovi, lebo Grinder mu zavolal Restovi, že či akože tam môžeme prísť a Rest mu povedal, že jasné, že môžeme prísť, že v pohode, ale ešte sa ho spýtal, že či akože môže prísť aj s dvoma modmi, s ktorými bol vo Viedni. Tak povedal mu, že hej, že jasné, tak ja som bol aj vtedy prekvapený, lebo ja som myslel, že ho fakt buď niekde ho počkáme, že pôjde on na hodinku, 2 si sadnúť a to ma akože prekvapilo na Restovi, lebo ja som v tom čase, ja nehovorím, že som toho Resta nesledoval, ale proste nemal som na neho dobrý názor, vieš. A potom to akože som si povedal, že fakt akože dvoch random ľudí a Šaňa zoberie proste do svojho domu a takto, tak to bolo akože neskutočný pocit a bolo to super, akože pokecal s nami, dal nám, ako keď sme odchádzali, tak nám dal akože medmunk, akože tie neviem, ak to nazvať, tabletky alebo niečo, vieš, tak nám dal a pokecali sme spolu, ukázal nám Tesu, čo ma vlastne Šaňa zobral, povozil a takto, takže akože to bol super zažitok, no. Povedal nám nejaké akože veci, čo sa týka streamovania, lebo to bolo vlastne v čase, kedy, ja neviem, či vznikol Kik, alebo vznikal a nám hovoril vlastne, že akože nejaké peniaze, čo akože má nejaký offer od nich, že koľko za to dostane tých peňazí, že keď prejde z Twitchu na Kik a takto, no. Takže akože bol to akože super pocit, akože vidieť aj porozprávať sa s Restom, fotku s ním mám, takže hej, akože nestalo sa tam nič také dôležité, vlastne ukázal nám dom, vlastne kde býva on, kde býva jeho mama a bolo to akože super, no. A byl v pohodě, jo, teda? Jasné, úplne v pohode, úplne kamarátsky, friendly, bol totálne, proste som to nepochopil, že sa s nami akože primárne sa rozprával so Šaňom, lebo ten do neho húčal celý čas, vieš. To si akože vieš asi živo predstaviť, že čo to bolo. Hej, ale tak pýtal sa nás, že čo robíme, vtedy som mu povedal, že vlastne čo študujem, lebo vtedy som bol v prvom ročníku, skončil som prvý ročník v tom čase, takže ako úplne super bol. Ukázal nám fakt dom, postielku, všetko vlastne, čo jak to má, bazén, zavolal na snuka a vlastne mne ešte trebalo na vecko, a ja som proste nechcel ísť, že proste v jeho dome, že proste cudzí človek a že sám proste akože len na malú mi trebalo aj tak proste u Resta doma, hovorím, že na záchode proste, hovorím, však už sa tu nezdržíme nejako dlho, hovorím, tak hovorím, to vydržím na nejakú benzínku, ale už proste jak nám dal vodu, tak proste mňa tak pritlačilo na záchod, hovorím, že kamo, že ako viem, že sa nepoznáme a nič, ale že hovorím, mne tak extrémne treba na vecko, vieš, že proste mohol by som si odskočiť, akože kľudne že by som ti akože neliezol tak, aby si nemyslel, že hovorím, že ja ti nič nezoberiem ani takto, vieš, a on, že to začal smiať a hovorí, že šéf v pohode, že kľudne chodím, mi proste ukázal, že kde to je a no, ja som išiel na vecko, no. No, tak to je přijde normální, no. Ale mohl tě poslat na zahradu ke stromu teda, no. No, ale tak on mal proste takú záhradu, proste on mal
ja neviem, čo to, že či to bol robot, alebo proste nejaká špeciálne upravená kosačka, ktorá mu to fakt, že na centimetre presne proste strihala, proste kosila tú travu. Proste to bolo neskutočné, keď som to videl. Proste. Jako automaticky, že to bylo něco jako rumba, nebo jak se tomu říká? Áno, proste to bolo, proste to malo proste vymerané presne, kde to má ísť, jak to má kosiť, no také som akože nevidel, lebo akože u babky, keď kosím, tak proste držím to v ruke, vieš, a idem si proste, vieš, na benzín a nie takto, vieš, takže bolo to akože super, no. Jestli chcete slyšet pravdivý příběh o tom, jaké je to přežít nejhorší oddělení na psychiatrické léčebně, určitě se nenechte ujít podcast číslo 11.